Ahoj, volám sa Bohuš a rád by som vám dnes predstavil model od českého vydavateľa ZArt Arcibiskupský zámok Kroměříž v súčasnej podobe. Návod modelu je v češtine a angličtine a model je tlačený plnofarebne jednostranne offsetom na papieri o váhe 160 g na meter štvorcový v rozsahu 17 strán mierke 1:300. Listy sú spojené, aby nedošlo k strate častí a nechýba tabuľka dielov s označením príslušnej strany. Model je pre skúsenejších staviteľov na stupnici obťažnosti 4 z 5. Arcibiskupský zámok Kroměříž je jednou z najvýznamnejších kultúrnych a historických pamiatok na Morave. V roku 1110 kúpil tunajšiu trhovú osadu biskup Ján II, v roku 1261 potom bolo miesto posvýšené biskupom Brunom zo Šemburgu na mesto. V tejto dobe taktiež začala na mieste dnešného zámku stavba gotického hradu a Kroměříž sa tiež stal významným administratívnym centrom. Neskôr v roku 1496 až 1554 za episkopátu Stanislava Turzu bol hrad prestavaný na štvorkrídlový goticko-renesančný zámok. Za švédskeho pádu roku 1643 bol zámok vyplienený a zničený a potom nanovo vybudovaný v barokovom štýle. V roku 1752 zámok za veľkého požiaru mesta vyhorel a pri obnove získal nové zakončenie rímsy a strechy. V rokoch 1848 až 9 sa stal dejiskom ústavodárneho rížského snemu rakúskych národov a v roku 1885 sa tu konala schôdza rakúskeho cisára Františka Jozefa I. a ruského cára Alexandra I. Na konci druhej svetovej vojny Nemci založili požiar, ktorý zničil vežu zámku a tá bola opravená roku 1948. V dobe socializmu bol majetkom štátu, teraz je opäť v rukách arcibiskupstva Olomouckého. V roku 1998 bol komplex zámku a záhrad zapísaný do svetového dedičstva UNESCO. Mohutná dvojposchodová budova uzatvára vnútorný dvor, v nárožiach sú bastionové rizality, z budovy vyrastá hranolová veža z najvyššej časti oktagonálna s barokovou baňou. Významné sú aj interiéry zámku, z ktorých vyniká snemovňa, sála s bohatou výzdobou, najmä nástropnou malbou a 22 kryštálovými lustrami. Sála slúžila ako jedáleň a bola dejiskom už spomínaného rížského snemu. V roku 1900 bola elektrifikovaná. Ďalej sa v zámku nachádza manská sála, kde sa konali snemy a súdy, čo pripomínajú tri manské trúhlice. Steny sú obložené umelým mramorom. Za zmienky stojí aj knižnica, ktorej súčasný vzhľad pochádza z druhej polovice 18. storočia. Obsahuje cca 40 000 zväzkov kníh. Ďalej sa laterána, tá sa nachádza na prízemí záhradného krídla zámku, kde sa konali koncerty. Najcennejšou zámockou zbierkou je obrazáreň, v ktorej sa nachádzajú významné diela svetových majstrov, ako je Tizianov Apolón a Marsias, najcennejší obraz v Českej republike. No a ako vždy, ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála topmodely.sk kliknutím vľavo dole pod videom. Teším sa na ďalšie stretnutie v našom rovnomennom e-shope a nových videách.